tu je? Čo je v ohrádke? Ty chceš žirafku? Áno? No poď, ideme do obývačky. Jaj! Žirafka! Moja! Jaj! Moja! A len tak krátko moja si robil. Len tak krátko si mojkal žirafku. Čo je hopa? Čo to je? Čo to tam je? Povedz mamke. To sú kuriatka. A toto je čo? Bá, áno, ovečka. Bé. A to je čo? Čo tam ukazuješ? Nevidím. A opičky sú kde? A to je čo? Toto je čo, Jakubko? Čo je toto? Mú. Ty si už zabudol na kravičku? Šmik, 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 šmik. A už ide dupa preč. Kam ideš? Kam ideš? Kde si sa vybral? Kde si sa vybral? Poď ku žirafke, lebo jej je smutno. Moja žirafka. Poď k žirafke naspäť. Moja, mamka tak ju bude mojkať. Pozri, moja žirafka. No, moja, jaj, moja, tak, moja, jaj, to je žirafka. Pusu jej daj. Tak, moje srniečko. Ešte dáš jej pusu? Krásne.